denné svetlo alebo biele svetlo, viditeľné svetlo, neviem ako ho používate, nemôžeme využiť na väčšie zväčšenie, ako je tých 2 až 3000 krát. Aby sme mohli urobiť väčšie zväčšenia, potrebujeme skrátiť vlnovú dĺžku. Áno. A na to používame iné zdroje. Takže jeden zdroj môže byť zdroj elektrónov, elektrónový lúč, môže to byť jónový lúč, môže to byť rentgenové žiarenie, gamma žiarenie a tak ďalej, všelijaké možné typy žiarení elektromagnetického vlnenia. Aby sme teda urobili veľmi maličké vlnové dĺžky a veľké zväčšenia, potrebujeme iný typ svetla alebo žiarenia a použijeme v našom prípade elektróny. Elektrón vyrobíme v elektrónovom dele alebo v elektrónovej tryske, ktorá pozostáva z katódy a anódy. Z katódy sa vyletujú elektróny, anóda ich urýchli a dostaneme prúd elektrónov. Takýto prúd elektrónov dopadne na povrch látky, ktorú chceme pozorovať. A teraz čo sa stane? V prvom prípade sa nám elektróny odrazia. Dostaneme odrazené elektróny. To sme si ukázali, predsa každé žiarenie, ktoré dopadne na tú látku, sa odrazí. Ale niečo prejde dovnútra a vzniknú sekundárne elektróny, rentgenové lúče, ožerové, katodová luminescencia, transmitované, ktoré prejdú, alebo difraktované, ktoré sa rozptýlia. Všetky tieto typy žiarenia vytvárajú taký ten gejzír. Áno, to si vy predstavte tak, že vytvárajú gejzír. A z každého tohoto môžeme urobiť obraz.